A teraz na inú tému, pôsobenie rezortu zdravotníctva v tomto volebnom období a zákony z jeho dielne na parlamentnej pôde. O tom budeme hovoriť s ministrom Ivanom Uhliarikom z KDH. Vítajte. Dobrý večer. No a v našom košickom štúdiu je ex-minister zdravotníctva Richard Raši zo Smeru SD. Dobrý večer. Pekný večer prajem. Takže, pán minister, na úvod prvých 100 dní v rezorte hovoríte o úsporách. V parlamente sú už prvé návrhy zákonov. Aký ste mali cieľ za prvé 3 mesiace pôsobenia? Je treba na úvod naozaj povedať, že zdravotníctvo sme zdedili vo veľmi zlom stave a zdedili sme ho s dlhom okolo 200 miliónov eur. Veď pravicová vláda, keď v roku 2006 odovzdávala napríklad nemocnice, tak v súčasnej dobe tvorí aj dlh nemocníc až dvojnásobnú tú sumu, ktorá bola v roku 2006. Napríklad Všeobecná zdravotná poisťovňa končila so ziskom 9 miliónov a teraz skončí so stratou 47 miliónov. Preto všetky naše kroky vlastne viedli k tomu, aby sme urýchlene liečili slovenské zdravotníctvo. No a teraz poďme k tým zákonom, ktoré sú konkrétne v Národnej rade. Nemocnice chcete ozdraviť transformáciou na akciové spoločnosti vo vlastníctve štátu. Prečo by to malo práve to rastúce zadlžovanie, o ktorom hovoríte, nejakým spôsobom zastaviť? Nebude sa naopak opačný efekt, že tie obchodné spoločnosti sa stanú ľahkou korisťou veriteľov, exekútorov a následne, povedzme, pôjdu do privatizácie? Toto naozaj treba povedať aj na začiatku, aj na konci. Transformácia a ozdravenie nemocníc nie je privatizáciou. Nemocnice musia zostať štátne, pretože nesú zodpovednosť za všetkých pacientov. Čiže my naozaj nechceme, aby sa nemocnice privatizovali, ale aby mali nutnosť robiť prehľadné účtovníctvo, povinnosť auditu a všetky tie transparentné veci, ktoré jednoducho obchodná akciová spoločnosť musí robiť a aby sa ďalej nezadlžovali. To je vlastne ten cieľ. Ja len nadviažem, premiérka Iveta Radičová hovorila o vstupe investorov do nemocníc. Čiže vytrváte na svojom názore, teda, že žiadne privatizácie nehrozia. Áno, určite trvám na svojom názore, že žiadne privatizácie nehrozia. Veď aj tie nemocnice, ktoré sa stihli transformovať na štátne akciové spoločnosti, napríklad nemocnica Poprad, v súčasnej dobe a vlastne za posledné roky hospodári ziskovo, alebo teda bez dlhov. Takže toto je niečo, čo je našim zámerom aj v ostatných nemocniciach. Dobre, tak sa pozrieme do Košíc. Pán Raši, minulá vládna koalícia transformáciu nemocníc zastavila. Napriek 114 miliónom eur pomoci v tom minulom roku dlh zasa rastie, teda podľa štatistiky rezortu takmer o 40 miliónov eur za ten pol rok. Je transformácia nemocníc riešením toho zadlžovania? Dobrý večer prajem. Dovolte mi ešte, aby som na úvod využil túto príležitosť a pri príležitosti študentskej kvapky krvi pozval všetkých divákov, aby prišli darovať krv a podporili naše nemocnice. A teraz k téme. Zmena a transformácia nemocníc na akciové spoločnosti nie je riešením dlhu. O takto závažnej téme, ako je transformácia nemocníc, by sa naozaj mala najprv viesť diskusia, pretože momentálne, keby transformácia fakultných nemocníc na akciové spoločnosti prebehla, je ohrozená ich ďalšia existencia, pretože pokiaľ nehospodária vyrovnane, tak nemôžu sa na akciové spoločnosti transformovať. A samotný akt transformácie neznamená vyrovnané hospodárenie. Za druhé, možno ste si všimli, že jediná nemocnica, ktorá sa ako príklad transformácie zo všeobecných nemocníc uvádza, je nemocnica v Poprade, ale dovolím si pripomenúť, že nemocnica v Poprade nie je fakultnou nemocnicou, nie je nemocnicou, ktorá rieši tie medicínske najťažšie prípady a aj z hľadiska svojej veľkosti je to nemocnica, ktorá má približne 600 lôžok a naozaj nemôžeme porovnávať túto nemocnicu s Košickou, Prešovskou alebo Bratislavskou nemocnicou, kde je 1300, 1500 a 2800 lôžok. Čiže v súčasnej dobe bez financovania dodatočného nemocníc nie je možné ich transformovať. Poďme ešte na inú tému okruhu platiteľov zdravotných odvodov. Ten sa má rozšíriť, platiť teda odvody budú majitelia nehnuteľností, ktoré prenajímajú, odvody sa majú platiť z dividend. Ako hodnotíte tento návrh? Možno aj vzhľadom na skutočnosť, že platba za poistencov štátu má naopak klesnúť. Každý zdravotník sa určite poteší, keď sa okruh alebo keď sa objem peňazí do zdravotníctva zvýši aj možnými ďalšími opatreniami, ale keď ste spomenuli dividendy, nedá mi nespomenúť, že odvod za platenie dividend bude pravdepodobne v budúcom roku rovný nule. Takže
Sú to opatrenia, ktoré sú síce vykalkulované, ale ich reálny ekonomický prínos je podľa mňa veľmi pochybný v porovnaní s výpadkom financií, ktoré budú za nižšie percento platenia za poistencov štátu. Tak poďme naspäť do štúdia. Pán minister, tak prečo rozšíriť okruh platiteľov zdravotného poistenia práve na tie dve kategórie, povedzme prenájom a dividendy? Nie je to trochu aj ako keby trest pre ekonomicky aktívnych ľudí, podnikavých ľudí a povedzme, a nie je to v kontraste so znižovaním platby štátu za svojich poistencov? Nie je to tak. Ten hlavný objem toho nárastu tvoria platby alebo odvody z platieb dobrovoľne nezamestnaných osôb. Nie je predsa možné, aby osoba, ktorá je dobrovoľne nezamestnaná, platila doteraz oveľa menej ako napríklad živnostník. To je práve, toto má za cieľ táto novela, aby jednoducho sa zvýšili a solidárne sa zvýšili platby za také príjmy, alebo z takých príjmov, z ktorých sa doteraz poisťovne neplatilo. Veď tak, ako je solidárne a normálne platiť daň z príjmov, tak je aj solidárne platiť zdravotné odvody. Čo sa týka týchto vašich príkladov, ktoré ste povedali, a vlastne porovnanie s poistencami štátu, treba si uvedomiť jednu vec, že platba za poistencov štátu tvorí len 1/3 celkových zdrojov. Budúci rok bude do zdravotníctva o 87 miliónov eur viac, keďže tieto druhé 2/3 budú narastať. Takže toto je odpoveď. Zrušenie výmenných lístkov, čo to prinesie? My sme aj v programovom vyhlásení vlády, a preto sme to riešili veľmi rýchlo počas prvých 100 dní, zrušili povinnosť vystavovať výmenný lístok. Veľakrát tento lístok naozaj minul sa svojmu účinku a zbytočne šikanoval aj pacientov, aj lekárov a nepriniesol ten vytúžený efekt, ktorým bolo zníženie počtu pacientov u špecialistov. Takže ostáva tá možnosť, ale samozrejme zrušíme povinnosť. No a potom je tam ešte jeden významný moment, ochranný limit pri doplatkoch za lieky pre teda dôchodcov a teda povedzme zdravotne postihnuté osoby, tam je ten limit. Skúste to vysvetliť, celú túto problematiku. Skutočne nechceme, aby tí ľudia, dôchodci, zdravotne ťažko postihnutí, ktorí sú najviac dotknutými osobami a sú naozaj často veľmi chorí, aby nemali peniaze na lieky, prípadne aby si platili viac, ako musia. Preto od 1. januára v prípade, že tento zákon schváli, budú dôchodci a zdravotne ťažko postihnutí mať tzv. Horný limit na lieky. To znamená dôchodca, ktorého náklady na lieky budú vyššie ako 45 eur za kvartál, za štvrť rok, a zdravotne ťažko postihnutý vyššie ako 30 eur za štvrť rok, ten rozdiel mu zaplatí zdravotná poisťovňa automaticky. Zdokonalujeme český model, ktorý vlastne neposiela peniaze automaticky. My naozaj, poisťovňa naozaj pošle peniaze týmto ľuďom automaticky. Nebudú musieť posielať žiadne účty alebo potvrdenia z lekárne. Tak, poďme opäť do Košíc. Pán Naši, o zrušení výmenných lístkov sa diskutovalo už v minulom volebnom období. Vtedy to koalícia odmietla. Ako sa zachováte teraz? To zrušenie výmenných lístkov je naozaj minoritný problém v porovnaní s limitom, s horným limitom na doplatky za lieky pre dôchodcov a zdravotne ťažko postihnutých. Lebo keď pán minister povedal slovo A o limite 45 a 30 eur, ja musím povedať aj to B. A tým B je to, že do tohto limitu sa zarátáva iba doplatok za najlacnejší liek danej kategórie lieku. A keďže máme v súčasnosti viac ako polovicu liekov bez doplatku alebo s doplatkom do 1 eura, praktická aplikácia tohto zákona bude taká, že pacienti budú v očakávaní, že dostanú za lieky vrátené peniaze, ale keďže poisťovňa zistí, ako to zákon hovorí, a zaráta do tohto limitu iba najnižší doplatok, myslím si, že takmer všetkým pacientom sa stane to, že svoje peniaze, ktoré zaplatili za lieky, späť nedostanú. Je to úplne jednoduchý príklad. Máme množstvo liekov na liečbu diabetu, na liečbu srdca, na liečbu vysokého tlaku. Tie doplatky môžu v priebehu 3 mesiacov prekročiť limit 30 alebo 45 eur, ale pokiaľ bola alternatíva s nižším doplatkom alebo bez doplatku, zarátá sa iba výška tohto najnižšieho doplatku a teda sa stane, že pacient daný limit neprekročí a svoje peniaze, ktoré očakáva, späť nedostane. Čo ale znamená v preklade, že to nepodporíte v parlamente? Takéto podobe?
nemôžem podporiť niečo, čo si myslím, že bude absolútne neefektívne. Ja naozaj by som doporučoval vplývať na pacientov, vplývať na ich lekárov, aby si naozaj žiadali, pokiaľ majú ekonomické problémy, liek bez doplatku alebo liek s najnižším doplatkom. A naozaj myslím si, že toto opatrenie sa minie účinku a ja by som chcel poprosiť, a teraz nemyslím len pána ministra, ale aj pani premiérku, aby keď sa hovorí o týchto limitoch, aby sa stále povedala aj to B, že zarátáva sa iba najnižší doplatok danej kategórie lieku. To je veľmi dôležitý fakt. Pán poslanec, ďakujem za rozhovor. Pekný večer do Košíc. Dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. Pán minister, krátko reakcia, končíme. Pán poslanec hovoril o vplývaní. No 4 roky sme sa tu snažili, alebo sa snažili vplývať na pacientov a výsledkom je realita, ktorá je u slovenského pacienta. Platí o 50% viac v roku 2010, ako platil v roku 2006. To je niečo naozaj, čo každý pacient, denne sa stretávam s množstvom pacientov, sami pacienti vedia, čo je vlastne pravdou, že platia stále viac a viac za lieky. A tomuto chceme zabrániť. Dobre, tak uvidíme, ako sa aj k tomuto postavia poslanci Národnej rady. V každom prípade ďakujem za návštevu štúdiu. Ďakujem. Dovidenia.